Minicup sa hlási opäť o slovo a vstupuje do svojej druhej polovice. Piate podujatie sezóny sa odohrá v strede Anglicka na známom okruhu Donington Park. Konfigurácia National Circuit meria iba 3149 metrov a má 10 zákrut. Trať leží v oblasti Leicestershire. Donington bol vôbec prvým permanentným okruhom na britských ostrovoch. Jeho história siaha až do roku 1933. Počas tohto obdobia ho raz navštívila aj Formula 1. V roku 1993 sa tu konala Veľká cena Európy. Okrem toho sa tu do roku 2009 konali aj podujatia MotoGP a zavítalo sem aj DTM a samozrejme sa tu konajú aj preteky BTCC. Celý Slow Motion Cup sa presúva do svojej druhej polovice. Do vedenia sa dostal Tomáš Procházka. Pred Ondrom Nygrinom mu patrí 7-bodový náskok. V minikape sa vedenia po pretekoch v Crofte ujal Tomáš Kuťka. Medzi ním a Procházkom je 5 bodov. Jednomerané kolo nám ukáže Tomáš Procházka z týmu ERT.